Ja som na Mijavu chodil kedysi ešte ako folklórny tanečník s folklórnym súborom Trenčan. Na Mijavské slávnosti sme chodili tancovať. A preto som si aj dnes pripravil pre vás síce line dance. Je to line dance, ale na takú folklórnu notu. Takže naša choreografia sa volá Rukavce a tu je. Thank you.
Jak jen testy, jen dneska.